ZAPO. Zábava v podcastoch. Ahojky, sevasky a jaukiny. Ako veľmi mi chýbalo to, že ty spievaš. To mi ešte predtým nikto nikdy nepovedal. Mne to strašne chýbalo. Ja viem, my sme sa dlhšie neozvali, ale poviem aj prečo. Eva bola seknutá. Že hneď zvalovačka. Eva sekla, nevedela sa hýbať. Nevedela potrebovali sme nič. Malý prenosný vozíček. Malú káričku. A Peťa povedala, Evi, nie. Hoci čo pre teba urobím, ale káričkou ťa neodveziem. Trocha sa naštrbilo naše priateľstvo, ale sme späť, lebo mňa trocha odseklo a viem sa hýbať. Dúfam, že viem aj rozprávať. To by tiež mohlo pomôcť tomuto podcastu. Takže ešte raz, hlásia sa vaše inžinierky srdca, ktoré celý čas len nasávali všetky tie... To je akože buchoce v sarvine. Áno, áno, vidíme, vie. Mne to znie ako lokomotíva, ale... Je to v poriadku. No, my sme ale za ten čas nasávali. Nasávali sme príbehy, nasávali sme... Nasávali sme príbehy. Ja som trošku vycicaná, ty si nasáta. Eva, môžem ja niečo vážne povedať? Pardon, nech sa môžem... páči. Je tvoja vážna chvíľa. Prvá, možno posledná. Áno. No a ešte som chcela niečo povedať. My dnes máme prvýkrát 4 mikrofóny. Haló. 4 mikrofóny, pretože koľko mikrofónov máš, toľkokrát si človekom. A my sme konkrétne... My sme 4 nad ľudia. 4. No, tak je to tak akože narátaš na kilogramy. Halo. Tak ako traja. Ešte, že 3 veľmi štipo ženy by sa zmestili. Čo? Ale ja som hotová, lebo ja tu vidím, jak to zariadenie pípa. Jak už proste nemusíme počas tej korony akože tam hovoriť do počítača. Zrazu proste to profesionálita. Je tu telefón. Je tu tablet s perom. Sú tu 2 mikrofóny, ďalšie 2 mikrofóny a moja ladva káva. No presne. Čisté profičky. Haló? Proste to už sa tvárime. NASA, sme tu? Alebo kde sme? Lebo ja zrazu neviem. Viete o nás? Lebo my o vás vieme. Dnes sme si dali fantastickú tému. No, áno, aj nie. Uvidíme. No, lebo to je, že vzťahy na pracovisku znejú super. Potom si hneď spomenieš na dôsledok tých vzťahov na pracovisku a povieš si, že možno menej, ale veď uvidíme. Dnešná téma bude vzťahy na pracovisku. Zo 100 opýtaných. 99 potvrdilo, no. Že je to blbosť. Go away. Ale nie, máme aj šťastné príbehy, nešťastné, ako to býva v živote, vo všetkom, pri každej téme. Vieš čo, mňa to mimoriadne fascinuje tá téma, ale to hovorím pri každej, ale táto ma tiež fascinuje, lebo všeobecne sa hovorí aj v múdrych knihách, aj vo všetkých príručkách srdc, ktoré ja pravidelne čítam, že vzťahy na pracovisku vždy generujú problémy. Vzťahy vždy generujú problémy. Vôbec. Nielen na pracovisku. Ako moja životná skúsenosť hovorí, vzťahy generujú problémy. Evi, a nie si to náhodou ty, čo generuješ problémy. Inak, dobre, som rada, že si nastavujeme zrkadlo. Taký malý červený generátor problémov. Malý seknutý generátor problémov. No, takto, lebo naše matere a prastaré matere nás učili, že vzťahy na pracovisku generujú naozaj problémy a že jednoducho to nie je úplne to, čím by si mal človek prechádzať. Ale nemyslím len to neoficiálne. Aj to oficiálne. Hovorí sa, no, že keď vlastne pracuješ so svojím mužom, tak jednoducho ako keby sa odkrývajú ďalšie tajomstvá vo vašom vzťahu a už nie potom priestoru na intimitu. Ja to zatiaľ potvrdiť nemôžem, lebo ja pracujem s mojim mužom. Mm-hmm. Zatiaľ dobre. Je to v poriadku. Zatiaľ má Peťa stále úsmev na tvári. Jej muž v telefóne tiež nie. Výborne. Čiže ste asi obidvaja spokojní. Ak to ja môžem takto z diaľky pozorovať. Ale vieš čo? Na karičke. Na karičke. Z diaľky iba cez telemost. Vieš čo? Ja som napríklad poznala jeden pár, ktorí spolu trávili všetok voľný čas. Áno, bývali spolu, trávili všetok svoj voľný čas a ešte spolu pracovali. A ja keď som si predstavila toto, že nemáš kedy si oddychnúť, že nemáš čas, aby ti ten druhý bol vzácny, že mňa by porazilo asi. Vieš, nie je to také trocha už... Hej, ale záleží od toho, akú prácu robíš, lebo napríklad my nie sme stále akože spolu, že to, že spolu pracujeme v ano, istých odvetviach... Áno, toto boli ľudia, že v kamenej predajni. Áno, no tak my nie sme v kamenej predajni, že proste my máme úplne iný typ práce, čiže to, že pracujeme spolu, ešte neznamená, že sme stále spolu. Ako v kamenej predajni ponúkaš svoj talent.
Ponúkam textilné trička. Spev za akciovú cenu dnes. Herecký talent za plnú sumu. Dnes máme 70% zľavy a k tomu dostanete... Na syrové korbáčiky a evinné talent. K tomu dostanete syrové korbáčiky, ktoré sú už dávno mimo... Dátumu spotreby. Dátumu spotreby. Zaúdi sa, dobre bude. No. Vieš ako... No, vidíš, keď bude najhoršie, tak viem, kam ísť. Tak treba zaudiť. Hľadať. Keď nevieš, ale ja zauď. Si vždy pod pojmom kamena predania predstavím, vieš, prvotno pospolnú, že vieš, no. Že kamena predania je z kameňa. No. Ja som dlho nevedela, že kamena predania je proste wow. Typ predania. Áno, priznala vieš, som. Vieš, my na Slovensku nemáme kamenné predanie. No, presne. Dobre, Peti. Ne, všetky, väčšinou je tam sklo, drevo. A rôzne materiály, ale vyslovene kamen nemáme. My to tak... Proste, ako vidíš, nie vždy sa s hereckým talentom, by som povedala, snúbi aj wow. Intelekt. Rôzne príklady máme. Rôzne príklady máme. Ale nie je to, a zase ako nemyslela som si to do 40-ky, ale do veľmi 35-ky. Dlho som... Do 35-ky to tam myslela. Bolo. Nesúdim ťa. Evi, nie. Vôbec, prosím ja nikdy. Ťa, ty ja nikdy. Súd. Ja hocičo, súd to nie je. Ja si tak predstavujem, vždy si predstavím, že vzťahy na pracovisku a hneď prvé ma napadne, že firemný guláš, že je nemožné na firemnom guláši sa neboskávať s kolegom, nie? Evi, chvála Bohu, že ty nepracuješ v nejakej firme normálne, lebo teraz akože všetky ženy, čo ťa počuli, čo majú mužov, ktorí chodia na firemné guláše, ako pardon. Okamžite sa im scvrkli všetky ja viem. Otvory. Nemusí to tak byť, ale pardon. Keď mi niekto... Proste pozor, nikdy nepozývajte Evu na guláš. Nepozývajte ma na guláš, firmné. A na workshop... Počkaj, jak sa to volá? Team building. Lebo na team Eve, building taktiež nie. Eve to mesko a tie zemáky v tom guláše vzbudzujú. Guláš vám nevyvoláva istý typ vášne. Áno, priznávam sa. Takzvanej prasačej vášne. Bravčová vášeň vo mne. Ožije a pozor, pozor. Bo vždy, keď počúvam príbehy s firiem, kde... Toto majú, že presne všetci sa tešia na vianočnú kapusnicu, nejaký, neviem, aký guláš a potom na team building. A potom prídu tí ľudia naspäť z tých team buildingov a z tých guláša hovoria, že Ježiš Maria s tým Jožom, no tak sme to akože one. A videla nás Jana, vieš, a už sú tie príbehy o tom, jak tam niečo vzniklo a nejaký plamienok vášne sa tam rozhorel definitívne a možno akože aj zhasol. Nechcem tým halúziť nikoho, kto má muža v takomto type práce a ktorý chodí na tie akcie. Väčšina, Evi, väčšina. Dobre, mám pocit, že som každého zhalúzila. Moja misia je tu splnená. Keď môj muž ja bude sedieť na guláš nejaký. Prosím mu to zakažte. Normálne ho priviažem doma. Takže ja močím a ty môžeš čítať pekné príbehy. Dúfam, poviem, že teraz si polovica, že vypol tento podcast. Tak pre tú druhú polovicu čítam. Joj, toto bude šťavnaté. U nás v práci medzinárodná firma veľmi veľkého rozmeru sa po jednom vianočnom večierku... Hovorím. Tak nemusí to byť len guláš. Po jednom vianočnom večierku našlo na WC rozbité umývadlo a očití svedkovia potvrdili teóriu o medzikolegiálnom šuku. Terminus technicus, medzikolegiálny šuk je výborné. Pritom rozmlatíš všetko, čo okolo seba vidíš. Co nás mohol vidieť? Umývadlo, zrkadlo. Poďme spraviť trička kolegiálny šuk, prosím. Okamžite, práve si prezradila našu biznis stratégiu. Alebo po team buildingu kolegovci iní tentokrát si zarobili na bábo, čo by samo o sebe až taký škandál nebol, ale pán nový otecko bol ženatý. Ježiši Kriste. Ups. Z prvej ruky, ale príbeh nemám. Teším sa na túto epizódu. Čaute. No, milá moja, ty čo si nám hneď... ruka hore, noha v torte, na team buildingu a zrazu. Presne. To sú tie problémy, o ktorých si rozprávala. Takzvaná rozlúčka so slobodou, team buildingová. Kapeš? Rozlúčka so vie, že príde. Čo už mám na toto povedať? No, akože... Čaká s mužom dieťa a on sa ti proste rozbije na team buildingovom večierku a hneď, že... rovno, že šup ho do ďalšieho dieťaťa. Počkaj, on mal dieťa predtým? No, iba ženatý. Áno. A dieťa čakal s tou kolegynkou. Počkaj, pán nový otecko bol ženatý. Aha, no ale neviem, koľko mal detí. To nevieme, to nenapísal, ale ja si predstavím, že minimálne tiež. No proste je to veľa detí na veľa ľudí.
A je tam na jedného otecka. Na, jedne, na jeden team building. Veľa žien na jedného otecka. No a preto to hovorím. Dávajte si pozor pred tými team buildingami. Ja to nehovorím len tak. Toto je životná skúsenosť mnohých mojich známych. No počkaj, aby tie firmy nezačali rušiť tie team buildingy na tvoj popud. Pozrite sa, team buildingy áno, ale vo všetkej počasnosti. Ožer sa pod obraz prasačí, ale vec, kto si na teba láhne. Ja si myslím, že je prirodzené, že ste v nejakom pracovnom priestore, čo je asi open office teraz, po najnovšom, čo som tak ako zachytila z korporátneho sveta. Open office, hej, ja už snívam, hej. Som v kancelárii, ťukám si do notebooku, hladím si svojho, pozerám doprava pri okne, tamže zlatý kolega a kúkam takto na ňoho pol roka. Nie, mesiac, dobre, buďme realisti. Takže ty strašila tých romantických filmov, kuchynke, si videla. Sme tej kuchynke, trocha sa šuchne. Ja to je trošku ináč, že jednoducho Mária si práve zabila. Fakt? Áno, ona sa tak pozerala na to svojho. No tak dobre, tak on sa bude pozerať na mňa, halo. Ja, si, ja pracujem. Halo, ja nemám brutálne čas. Brutálne pracujem? Ja brutálne pracujem a pôsobím. Moje endorfíny sa rozlietajú po open office. Muži to zachytávajú, sme v kuchynke. Šuchneme sa, čo? Ideme na rande, vieš, že zrazu je to tam, že. Že nie, tam to neprepukne a potom ideš na ten guláš a tam to prepukne. Lebo už sa proste, už ten rajec tam je polročný. Áno, no tak akože bolo by vhodné, keby to boli tie endorfíny zaleteli len k tým akože mužom, ktorí nemajú doma manželku. Ono je to veľmi niekedy ťažké. Lebo ja endorfíny... sama som pracovala v jednej firme, ešte keď som teda predtým, než som sa dala na komediálnu cestu. No a poviem vám, akože, no sranda to nebola, no tak ono je to totiž najväčšia sranda, keď som to tak pozorovala, že keď naozaj sú tam doma, keď to je zakázané ovocie. No tak jasné. A bohužiaľ, akože všetci sa bojíme a musíme tým našim doma dôverovať, ale poviem ti, že najhoršie boli takí tí slušňáci. Vieš, taký, že títo kravaťáci, ktorí proste akože pôsobili, že nemajú v sebe ani kúska emócie a hlavne ani čas na nejakú vec a potom taky rozbijajú umývadlá. Presne tak. A takzvaný medzikolegiálny šuk proste je. Takže tamto buble pod pokličkou a raz to vybuchne a umývadlá sú roztrieskané. Lebo taký kolega ťa tak vie akože prekvapiť, že ty sa dostaneš do takzvaného medzikolegiálneho šuktranzu. Ani nevieš, a celý čas sa čuduješ. No počúvaj, ja som mala kamošku, neviem, či som to tu už nehovorila, ale ona teda mala medzikolegiálny šuk so svojím šéfom, ale povedala mi, že teda aby akože to neprerastlo k nejaké city, tak ona, keďže to bol jej šéf, tak ona mu vykala aj počas súlože. Takže to je, že ešte väčší raj. Že vykačka pri tomto. Ježe, okay. Predstav, že vieš všelijaké porky talks a neviem čo, ale vykačka, hej? Zase zachovávame ešte, úroveň. Prosím vás. A ona mi hovorila, že ale... No nejdem, akože áno. Aj som to chcela rozbehnúť a potom... Áno, na čo aj vy? Seba reflexia 2020. Čiže nepokračujem. Zreješ, Evi, zreješ. Zrejem jak vínko. Ale ona mi to hovorila tak úprimne, že to bolo tak zlaté, že veď predsa akože to si nemôže dovoliť, lebo stále je to aj šéf, to by sa narušili vzťahy na pracovisku. Čiže aj toto je cesta. Keď už, tak vykačka. Počuj, ale vieš čo? Mňa by desilo na tomto, že máš vzťah na pracovisku, takýto nejaký, medzikolegiálny, a zrazu dojdeš do tej práce znova, že po nejakom rozchode, po hocičom, že to musí byť hrozne nepríjemné. Vieš, že ten trápny pocit potom, že aj potom teambuildingovom jednorázovom opojení prídeš do tej práce, nedaj Boh to tí kolegovia vedia, ty, že je ti aj trocha trápnučko, nie? Že ako sa s týmto vysporiadať by ma zaujímalo? No tak ja neviem, že ako sa s týmto vysporiadať. No záleží o tom, že či je to iba akože momentálne zlyhanie všetkých receptorov mozgových a jednoducho proste sa to stane a potom sa hanbíš. Alebo je tam aj nejaká šanca a možno na vzťah. Mm-hmm. Lebo aj to môže byť ako, že cítiš sa trápno, že sa ti ten človek páči a hneď ako, že ty prvé dve vína v sebe a už proste a už, ako, že hej, už robíš šnúru. Už robíš kotrmelce na izbe. Tak aj to je také, že vieš, no, nesi vtedy úplne ako, že za princeznu. No. Ako sa hovorí, že čeka ti. A ono to príde. To som si práve vymyslela. Ale asi to není ani dobré. Ale veď Gandhi tiež si tie svoje perly nepovedal hneď. Tiež sa k tomu musel dopracovať. Tiež mu to trvalo. Trocha pomedituje, že bude to dobre peči. Presne aj Buddha. Čo si myslíte, že dodal na prvú? Určite ne. Ale to je, že čakáš, asi 2 deci vína a už mu robíš one.
kotrmelce na prirodzení. Pani nám píše, ja na jednom pracovisku a rovno dvoch. Evidentne sa mi nebridí, povedala na seba pani. Prvého, z ktorého sa neskôr vyvinul môj šéf, som spoznala dávno predtým, ako mi ponúkol prácu. Mali sme fajn vzťah na princípe priateľov s benefitmi a po mojom nástupe na pracovisko sme zachovali profesionalitu. Neprebiehali žiadne horúce pohľady ani sex na pracovisku. Sex sme mali vždy zásadne mimo budovy. Aj keď využili sme... Vieš, to je jak s tým vykaním. Ano. Proste ty nemôžeš skaziť tú auru tej práce. Vôbec. Okamžite začínaš menej pracovať. Práci nemám sex, ale po práci... Halo? Sex sme mali vždy zásadne mimo budovy, aj keď využili sme asi 3 obedné pauzy na tento účel. Ja som ho čakala v dostatočnej vzdialenosti od obedu, nasadol do auta a šlo sa. Sex v jeho kancelárii sme mali len raz. Potom, čo sa rozhodol z práce odísť. Ak si niekto myslí, že mi sex so šéfom k niečomu kariérne pomohol, tak nie. Ale bolo to príjemné mať tak blízky vzťah s nadriadeným, aj pracovné veci sme riešili, veci na rovinu a bez rôznych škrupul. Príjemné, s užitočným, aj dobrý dole, sex. A počúvaj ma, Zlatík, ešte počúvaj, toto by som Zlatík, potrebujem podpísať 3 veci. A tu Janu, čo s ňou spravíme, lebo nedodržiava. Tú akauntku nevymeníme. Halo? Ja by som lobovala za všetky svoje záujmy, kebyže spávam so šéfom. Akože to som iba ja. No určite by som píkajdovala s ním o všetkom. No to je pravda. Ako sa volala tá dánska, či holandská, či aká to bola? Tá špionka najznámejšia. Myslíš, tá najznámejšia špionka? Jasne, že viem. Áno. A volá sa? Nie. Takto. Ježiš, ako sa volá? Netuším. No, proste tak... Veď však... každý pozná tú najznámejšiu. Áno, tak na čo sa akože posielajú ženy? Pretože počas súlože prezradíš všetky záležitosti. Ale je to pravda? Akože mi by bolo hrozne divné sa počas súlože pýtať, že... Koľko má Dano plat? Vieš, alebo že čo? Vieš, ako trocha mi to... Asi mu to príde divné. Ešte tvrdšie, koľko má Dano plat? Koľko má Dano plat? Ešte. Povedz mi ešte raz, koľko má Dano plat? Vykanie? Prosím vás, povedzte mi, koľko má Dano plat. A povedzte mi to tvrdšie. 3000 zhrubom. Plas. Tak ale v tom prípade si Dano vedie dobre. A potom si nasratá urazená a odchádzaš, lebo Dano má vyšší plat ako ty. To by bol môj príbeh. A za oveľa menej roboty. Ty, jak sa musíš nadrieť, ešte aj šéfa ojeť. Jednak tu pracujem, potom si pospávam. A presne, robíme nadčasy. Robím nadčasy, obedové pauzy ani nehovorím, že sa nestihnem najesť. A ty takto? OK. A Dano? Fajn, čau. Povedz mi, čo robí Dano vo svojom voľnom čase. Ja ti poviem, čo robí Dano. Čaute, babení. Pani píše vlastne z firemného profilu. Zátvorka. Je, úplne sa vlastne asi prezradzam, na ktorom pracovisku to bolo, keďže mám firemný profil. Ale snáď ma neprezradíte. Nie, neboj sa. Neprezradíme. Neboj sa ty nič. Eva si to píše. Poďme k téme. Môj šéf je fakt strašne hot. Už keď som bola na pohovore, si hovorím, že toto nebude dobré. Chápeš, že ty už vieš, keď že už na pohovore vieš, že je zle vymakané. Môj typ tvrdý, dominantný, namakaný, s pekným úsmevom, inteligentný a ešte tie oči. Ty hovoríš o mojom mužovi. Ty hovoríš o mojom budúcom mužovi. Áno. Veď to je Evin budúci muž. Ale hovorím si, že nič, som zadaná, bude to len o firtíku a o menšom pozvihnutí ega na pracovisku. Ale mňa teda ináč veľmi Pani baví, že to vždy vieme pomenovať. Že zrazu zapneme raciu na 2 sekundy, povieme si, že o čom to bude a potom a to vlastne, bude úplne inak. A vlastne, že to v pohode. Tak to aj bolo. Pohľady, flirtiky, ale po 3 mesiacoch sa to vyhrotilo na vianočnom večierku. Zase ten vianočný večierok. Ja som to hovorila. Pravdu ja mám. Presne, vianočný večierok. Punčík sem, punčík tam. Ježiško, máme sa radi, sme si všetci blízki. Ježiško, hlavne Ježiško. Však, čo je o Vianocech, sú o Ježiškovi? Ja viem, ale firemné akcie asi nie sú Ježiškovi. To sú o firemnom Ježiškovi. Možno sú o Jesusovi, Evi. Čo je sážista zo Španielska. Že to je jediné. Ale nie. Áno, dobre. V mojom videní firemný Ježiško, proste, chcete si byť blízky aj s tými, čo sa nemáš rád, chcete byť bližšie a bum, a je to. Teda, na vianočnom večerku sa to vyhrotilo, kedy sme sa ožrali a skončili u neho v byte aj s ďalšími kolegami vo výrivke. Čo je to za šéf? Keď sme sa my dvaja stratili z dosahu druhých, stáli sa veci. Čo je to za šéf, ktorý má vývírku? Vývírku? Čo to je vývírka? Máte... Ja som zoravý, neviem, čo je vývírka. Pán šéf, vy máte aj vývírku? No tak keď vy máte vývírku, no tak idem. Ja by ju neprepustili.
Vy máte aj vývírku. Dobre, to je fantastické. Peči, ďakujeme ti, bola si obohateným pre náš tým. Sedela by som tam oblečená už. Je vývírka v byte. V živote som nevidela výrivku v byte. No ale tento šéf to očividne mal. Možno teraz. Takže bol to dobre zarábajúci šéf. Mm-hmm. Takže stratili sa z dosahu, stali sa veci, ktoré musia zostať nevyslovené, ale nie, samotný akt sa neudial. Odtedy už pol roka to medzi nami iskrí každý krát, keď ideme výťahom, ocitíme sa sami na schodisku alebo spoločných obedoch. Je to, babi, fakt na hovno, lebo zakázané ovocie chutí najlepšie a tým, že ja mám frajera a on frajerku, je to o to viac zakázanejšie. Robotu meniť nechcem. A v podstate ani šéfa nie. Ale pre dobro doma by som nad tým mala uvažovať. Jedna známa ma presvedča, že sa to raz medzi nami prelomí, že ľudia proste nie sú monogamní, ale na to sa ja ovšem nechcem vyhovárať. Poradte mi, Jaukiny. Zlato. Je to také milé. Počkaj. Čo robiť, aby som v robote nemusela očkom ubíhať k môjmu šéfovi? Takto. Ja mám na to jasný názor. Ja hovorím klapky. Normálne existuje taká klapka. Ja úplne... No, vieš, hovor ty, jak takto. Pre kone. Daj ty a potom dám ja teóriu, hej? Antipracovný šuk klapky, rúžové. Pán Messi, nasadíš klapky a nevidíš, a iba pozeraš do svojho počítača. To radíš ty? Ja ano. Radím úplne inak. Áno, Eva. Ste vo výťahu. Hrá hudba. Áno. Výťahový jazz. Smooth jazz radio. Pau, tika, pau, pau. Prehodíš si vlasy, ale nie. Dobre, iný film. Ja si myslím, že keď to medzi vami iskrí a je tam aj nejaký... Že to nedáš klapky predtým, áno, keďže ich nedá ani on, ani ty nedáš. Počkáš, kým sa to prelomí. Ak sa to prelomí, tak tam je výsledok toho, že jednoducho asi to tak malo byť. Buď to bude jednorazové, že uvidíte, ak sa s tým budete cítiť, ale podľa mňa sa to určite stane. Nemaj z toho výčitky, proste nechceš meniť šéfu práca. Áno, je tam to riziko, že ti bude blbo, ale keď je v pohode, tak... bude v pohode aj potom, keď sa to stane. A nemaj výčitky, no tak on má niekoho, ty máš niekoho dobre, nie je to fér, ale keď vidíš, že to je medzi vami tak silné, to je chémia, ktorú neodrbeš nikdy. Pamätáte, my sme tu mali toho nášho pána chemika, pána Petra Solčaniho. Pozdravujem pána chemika lásky. Ajoj. Ahoj. Chýbaš nám? No, tak tým som chcela povedať veľa, ak si počúvala náš predošlý podcast o tom, ako sa ľudia priťahujú a ako si vlastne nevedia pomôcť, lebo je to chemický proces, ktorý nastáva v tele a jednoducho ty to tým ráciom ťažko ovplyvníš. Nedáš to. Druhá vec je dôsledky. Aby si bola fair sama k sebe a k ostatným, že teraz nejde o toho šéfa, ktorý môže byť akože brutálne príťažlivý a možno ťa práve priťahuje len to zakázané ovocie. Mm-hmm. Ale ty si musíš akože sakrát povedať, že prečo sa to deje, čo je v tvojom vzťahu nefunkčné, že sa toto deje. Odliadnúť od toho, že či to je tento šéf, druhý šéf alebo ďalší šéf. Lebo jasné, stretieme aj ľudí, aj keď sme v stálych vzťahoch, ľudia, ktorí nás brutálne priťahujú. Vtedy musí nastúpiť rácio, že či nám to vlastne toto celé stojí za to. Ja osobne, aspoň by som sa snažila, nehovorím, že by som to dokázala, a keby som si to racionálne pomenovala, tak by som sa snažila strašne akože začať zase venovať ako keby tomu vzťahu. Ja naopak. Ale ja súhlasím s tebou, ale druhá vec je to, že keď už mňa takto brutálne niekto iný priťahuje, tak to znamená, že už môj vzťah ma nejako nenaplňa. No áno, ale ty si si to práve racionálne pomenovala. To je to, keby ja som si pomenovala, že áno, stáva sa to, že môj muž, respektíve v tom prípade ešte frajer, to znamená, že to ešte predpokladám, že nemáte ani záväzky, ani deti, kde sa to musíš trikrát viac sama seba pýtať. Lebo s frajerom predpokladám, že možno ste 150 rokov spolu a môže si racionálne pomenovať, že áno, tak akože potrebujeme každý nejaké to vzrušo, ale potom to musíš možno doprieť aj svojmu partnerovi. Mhm. Alebo jednoducho sa pýta, že či tvoj vzťah je natoľko funkčný, lebo možno odpoveď bude znieť, že on není funkčný. A potom to vôbec není o tom šéfovi, potom je to o tom, že ty hľadáš vzrušenie a túžbu. To ja som súhlasím. Chcela. To som si robila srandu s tými klapkami, ale ono je to ako veľmi ťažké. Ale moja skúsenosť vlastne sama so sebou je, že tie dôsledky sú mnohokrát oveľa, oveľa, oveľa bolestivejšie, ako si vieš predstaviť. Sú. A špeciálne, keď ti možno aj intelektuálne vyhovuje a jednoducho, akože sakra, keď sa tak strašne priťahujete a tak strašne dlho a dokonca ani nič nebolo, lebo vyzerá to, že on je fajn chlap a ty si fajn baba a jednoducho držíte to. Držíte to. A to je ešte horšie. A to je ešte horšie, to lebo je, že... tam do toho ide aj romantika, všetky americké filmy, ktoré máme napozerané. A to môj výbuch vo výťahu. No, to potom znamená, že možno či nemáte byť ako keby spolu, vieš? Mne ešte niekedy sa to stáva, bohužiaľ. Možno teraz dopredu sa neboj, kým sa ako keby nič neudial, že áno, sú tam sympatie,
nehalú sa dopredu. Možno žiť tu a teraz a nechaj veci plynúť. Jednoducho niekedy aj to je najlepší recept, lebo dopredu sa báť a rozmýšľať a konšpirovať. To ti hovorím ja ako stará konšpirátorka všetkého. Ale od istého momentu treba nechať veciam voľný priebeh a povedať si, keď to má byť, bude, budem tu a teraz a uvidím, jak sa to bude vyvíjať a byť pasívna v tom, ale pozorovať to. Uvidíš sama. No, ja aj chápem, že svoju prácu meniť nechceš, no, pozri sa. To ani nerozmýšľaj, za to, že ťa priťahuje šéf, halo. No, ale potom to máš akože na tanieri každý deň. No, pozri sa, ja poznám rôzne varianty, ako to moje kamarátky riešili. Jedna naozaj odišla, môžem ti povedať, že nič tým nedosiahla, lebo práve ide, že kvôli čomu odchádzaš, že kde je ten problém, že či je ten problém len šéf, alebo to, že ťa vôbec niekto takto sadisticky priťahuje, lebo to je sadistické, to je proste akože, vieš. Ďalšia vec je, že ja som ešte aj ten typ, teda bola som, ktorý si vlastne tú intenzitu toho priťahovania vedel veľmi dobre, lebo ako keby znásobiť vlastným pričinením. Samozrejme. To znamená, že ja veci prežívam štvornásobne ako bežný človek a naozaj možno si aj ty ten typ, že on by to bral možno ako akože flirt a ešte upozorním, že chlapi to naozaj tak v mnohých situáciách berú. Mám ich vyspovedaných 1500 a vlastne oni nie sú svinia, oni to proste len tak majú, že oni tieto rádoby flirty berú úplne inak, sa na ne pozerajú ako ja, pani, ktorá proste akože hneď som sa vydávala a svadobné prstenie padali na mňa, keď všade ja som znamenia, cítila chémiu. Všade znamenia a signály, to, že pozrel sa na mňa, stredi sa nám povedali, náhodne sme sa stretli, pane Bože, vesmírne, EZO, presne. A môžem ti povedať, naozaj ti môžem povedať, že kde som to cítila ako mimoriadne chemicky intenzívne, tak tí chlapi neboli pre mňa vhodní do života vôbec. Mm-hmm. Čiže ja aj chápem aj tvoje dilemy všetko, ale ono možno taký ten kútik uzemnenia, kde si sadneš sama so sebou a povieš si, že čo sa to tu deje. Ja neviem, či sme ti poradili, ale tak dali minimálne sme našu, náš názor na vec. Podľa mňa sa nomer, že uzemní, rob svoje robote, nomer nehalúca. My ťa neprezradíme. Keď sa ešte nič neudialo. Čiže držíme ti palčeky. Ja tu mám ešte tú pani, ktorú som čítala predtým. Hovorí o druhom. Druhého som spoznala na jednej firemnej akcii. You don't say. A raz ma išiel odprevadiť k autu pri odchode z práce. Bolo leto, hormóny fungovali, písali sme si na firemnom čete a od cca hodinu sme si to už rozdávali na záchode na 5. poschodí. Vedela som, že na tom poschodí pracuje 5,5 človeka. Budova mala 23 poschodí. Bolo to super a stretávali sme sa takto asi pol roka. Stretli sme sa aj v súkromí, ale paradoxne ten sex nikdy nebol tak dobrý ako na pracovných toaletách a nikdy medzi nami k ničomu citlivejšiemu nedošlo. Tu však horúce pohľady a správy na firemnom čete fičali o 106. Čiže... No, ale to je to jasné. Tu je to jasné, bo to je presne akože prípad, že není to ani princ na bielom koni, ani na firemnom poníkovi. Je to... ani na firemnom maskotovi. Je to proste akože príťažlivosť tej situácie a nie priamo toho človeka. Áno. Lebo je presne, že niekedy sa tak človeku stane, že brutálne ťa príťahuje, lebo okolnosti, lebo presne. Neviem čo. A potom, keď by si s tým človekom... Človák. Ano. Slovenský človek, človák. Tak slavý človák. Človák je super. A český človek je Čechák. Čechák. Že potom, keď ich stretneš v takej tej obyčajnej situácii... Ty si, že... Ja si pamätám ešte zďaleka veľmi, keď som bola ešte úplne, že mladá a vlastne bola som ani plnoletá, chodili sme na také akože tábory. A to ti boli také akože tábory už vlastne pre stredoškolákov a my sme tam proste, ja konkrétne som robila archeologické vykopávky. Jeden známy hrad... sa môže píšiť tým, že ja som tam kopkala Indiana a odhaľovala. Či on nebol? Áno, ja a Indiana Jones. No, a proste sme tam mali akože taký vzťah, nevzťah, vieš, proste, no, však máš 17 a kopeš hrady. Pocit ženy a kopeš hrady. Áno, presne. No, a samozrejme, že tam nielen ja, ale všetci sme sa tam tak akože celkom akože párili. Ja hovorím, že tam akože to ešte, ja som totiž naozaj, v treťoch horách sme ešte ako nesúložili bežne, že chémia a hneď v lese súložiť za prvým pňom, hej? To boli ešte len také ako romantické, že pozrieť sme na hviezdy a bolo to a nikto sa nesprchoval, neumýval, lebo proste sme v lese a proste a nič. A potom akože s tým človekom sa stretneš a zistíš, že on sa ďalej nesprchuje a neumýva.
No, ale to nebol úplne, že môj prípad. Išlo o to, že vlastne, že nás všetkých, potom som sa s kamoškou rozprávala o tom, že ale tam sa mi zdal fantasticky, tam to bolo proste akože mega, lebo máš nad sebou hviezdne nebo a ty atmo. Spacách. Atmo. Ja som cez tie romantické filmy bola zalúbená do tej atmo a vôbec to akože nebolo o tom, mm-hmm. že by som bola zalúbená do konkrétneho človeka a hneď som to pochopila, ako náhle sme sa stretli v normálnych odevoch a mali sme mať teda normálne umyté vlasy a hygiena mala fungovať. Ono to je to veľmi je, podobný príklad. Sila atmosféry, sila ovulácie. Lebo nikdy. Áno. Lebo väčšinou akože máš ovuláciu, zblázniš sa na chvíľu, hormóny, potrebuješ sa páriť a zrazu ti príde, že oh, toalety, firemné toalety, aké sexy. Oh, wow. A potom, že o 3 dní sa pozerá na toho človeka a ty si, že A ty pozeráš na tú že... šlapu 3 metre, vieš, na tom záchode, 3 metre nad dverami, čo si dala. A hovorí si, ako? Ako? Ako som to dala? Že toto ako dobrodružstvo, áno. Verím, že je to fajn, že niekedy áno, nám skrsnú, že niekedy máme chuť na toto dobrodružstvo. A s človekom, s ktorým by sme normálne, ani by sme sa možno na neho nepozerali. Je to hrozné to povedať, lebo Budy. Všetci na jednej strane, keď máme partnera, milujeme ho, alebo partnerku a milujeme ju, tak akože najradšej by sme ako boli usporiadaní. Ale ono, to korene života... Toto je tiež, v tomto. Korenie života je v sexe na záchodoch. A patrí to do toho. Takzvaný hajzlšuk. Ale je to tak. Korenie života. No, je to tak. Proste dejú sa medzi ľuďmi všelijaké veci. A naozaj, keď som ja pochopila, že ono je to mnohokrát príroda a že vlastne my sme naozaj naregulovaní a naša myseľ a všetko, hormonálny koktejl, ktorý v sebe máme, je nastavený na to, aby sme sa jednoducho bohapusto párili. Len žijeme tiež v nejakých akože schémach, tak sme jednoducho vychovaní, tak to sa proste bude celoživotne neustále byť. Ja neviem, ja som chytila taký zvláštny nadhľad v poslednej dobe. Čo asi je novinka? Preto, že ťa vozili na karičke, Evi. To sa nadhľad chytá. Není to podhľad, Evi? Taký zvláštny pohľad, podhľad. Tak to, zmenila som uhol pohľadu, tak to povedzme. A hovorím si, že presne, že toto sú také tie problémy, ktoré tak intenzívne prežívame, ale doríte, že toto je ten život, že naozaj na konci života čo budeme hovoriť, že áno, mali sme pokojný vzťah, že tieto dobrodružstva sú toho súčasťou, no tak ja neviem, akože nás to rozbije, zbláznime sa, odpadneme, milujeme, neznášame, ale to tak je. Je to veľmi chvíľkový podhľad, Evi, lebo ako náhle by sa to dialo zabijem na gulášovej ja party tvojho partnera. Halo? Okamžite, by som narobila. No, samozrejme, ja, okamžite brúsiš nože. Nie, to nehovorím, že to nie je vážne a že to nepre... Halo, ja som pani prežívačná, ty vieš. Len som slobodná, takže nemám úplne čo prežívať. Pani požívačná aj prežívačná. Toto je, že toto je výhoda byť slobodný človek, lebo toto sa ti zdá zrazu vzdialené. Áno. V prvej sekunde, jak bude mať frajera. Raketa, stíhačka, tak čo, okamžita. Ideme na tú gulašovú party. Halo, prosím? Halo? Dobre, mám pobalený kotlík, idem s tebou. Toto bude moja reakcia. A budem vám celý čas spievať. Kotlík medený. A lipová líška. Nad parebou vyúdená kolegyňa. Toto bude moja piesa na firemnom gulaši môjho muža. Nad pohrebou vyúdená tvoja kolegyňa. Áno. Nech kolegyne vedia. Toto je môj nadhľad. Očiaľ. Že hneď si ma na tom, hneď si dala zádrabku na môj nadhľad. Vieš, základ je byť zmetočná sama pre seba. Ja milujem si to myslím. Toto je môj život. Ja si, áno, presne. Toto je základ tvojho bytia a nehovorím o mojom byti, len predsa už mám na 40, musím pôsobiť rozumnejšie, ale v princípe je to stále o tom istom. Robila som istý čas v jednej nemenovanej firme a mala som našliepnuté na celkom fajn kariérny postup. Keď ma moja šéfova poslala na manažerské skúšky, čakalo ma príjemné prekvapenie a zobrala ma aj na manažerskú párty. O tom, že šéfko bol fešák, sa ani nedalo pochybovať. Keďže šéfova tam mala známych, ostala som tam ako si sama a nikoho som nepoznala. Aha, syndrom popoluška. Popelka. Popelka, stojí, nikoho nepozná a zrazu. Išli sme na večeru a záhadne si sadol k môjmu stolu hneď oproti mne a začal diskusie o živote a tak. Veľmi dobre vedel, čo robí. Doniesol mi drink a večeru sme tancovali spolu a to mi šéfova vraví, počuj moja, neurob mi hanbu. A ja som hneď robila na izbe s ním a rok sme to spolu ťahli. Skončilo to bohužiaľ tak, že ja som bola zalúbená a on ma mal len na jedno. Nakoniec som odišla z firmy za mojím už teraz bývalým do Francúzska a on začal robiť scény. Pritom sme už spolu neboli, pretože ma proste ghostol. A scény sa vyšplhali až tam, že poslal na firemnú sieť moje fotky. Tak to je ale... Ale ty si akože nabúž, že hajzel. Asi viete aké, ale s odstupom času, keď na to spomínam, smejem sa.
Tak ty si iná liga. Tak to si dala pekný nadhľad. Sex bol super a smiem sa hlavne na sebe, čo všetko sú muži schopní urobiť kvôli mladej babenke. Ach, ty chlapi. Takže láska bola z mojej strany a z jeho tiež, ale asi iba k svojmu penisu. Teraz sa mi po 5 rokoch ozval, lebo on bol totiž urazený celý ten čas, ako som si ja mohla dovoliť odísť z firmy za nejakým neznámym týpkom. Wow. A hneď neuveríte, prvá správa. Ahoj, si sama? Chápeš? Tak to je akože taká trocha diagnózka, nie? Že hocičo. No tak, ale akože presne, no toto je akože diagnózka takzvaný mačo čaj. Myslím si, že možno to bolo aj to, že ťa mal rád, len jednoducho niektorí ľudia sú pošahaní v tom, že nevedia. Niektorí ľudia sa majú radi tak veľmi, že je schopný a ja mám niekoľko takých kamarátov a mám ich rada, ale čo sa týka akože nejakého akéhokoľvek vzťahu, či už mileneckého, alebo proste sú brutálne majetnícky, ale v podstate akože pri tej žene si zachovávajú odstup. Ale ako náhle ona by za niekým išla, tak akože normálne, že... To je nefér, no. Shinkansen. To je, že som ti k dispozícii, na mňa serieš a potom zrazu už idem za svojim šťastím a už si si spomenul. No samozrejme. To je, že... No. Ale vieš čo, toto všetko by bolo fajn. Mm-hmm. Keby neposlal tie fotky. To a je to hnusné. O ňom svedčí, že chvala Bohu, že ty si išla za niekým druhým. To je regulárny problém, lebo toto je normálne, nie? Že nelen, že hajzel, to je chudák. Ja neváham použiť toto expresívne slovo. Je to chudák. A toto Peťa často nepoužíva. Naozaj, lebo naozaj. Proste to pre mňa človek, ktorý odhalí vaše intimné súzenie napriek tomu, že... To je otrasné. To je nome, že otrasné. Aj keď predpokladám, že výborne vyzeráš, takže si ja zo pár minimálne starších kolegov si prišlo na svoje, však chvála Bohu. Urobila si aspoň niekomu vlastne radosť. Službu. A službu. Službu firme. Ale chápeš, ja by som si o takom akože kolegovi, alebo o takom človeku, čo by toto urobil komukoľvek, aj keby sa to netýkalo mňa, pomyslel, že je to jeden hajzel chudák a pochybujem, že by som s ním vôbec prehovoril. Jedna vec potom... je to, že si o ňom môže pomyslieť, čo chceš, ale druhá vec je to, že ona má taký nadľad, že jak to prekoná, že to je hrozne ponižujúce toto urobiť. No aj to sú nebezpečné veci. To je normálne akože vydieračka a normálne, že policajtová puta na teba, ty. Hova do jedno. A zasa, doj... A ty si super, lebo si sa proste akože na to poznesla, to znamená, že si človek, ktorý... Klobúk dole, no. Áno, to chce naozaj veľkú dávku sebavedomia. Ale asi je šťastná, lebo väčšinou, keď máš takýto nadhľad, tak si v tom Francúzsku je jej dobré, má super frajera, alebo neviem, vieš... Neviem, či v ktorej krajine neviem, je... Neviem, o Francúzsku. Asi, hej, ale to je jedno úplne, že do ktorej krajiny, ale... alebo že kde išla, alebo je teraz na Slovensku, ale aj tak. Akože klobúk dole moja. Normálne ti drukujem, lebo nebezpečnosť aj takýchto vzťahov je, že proste akože toto sa môže udiať, chápeš? To je úplný už trapos. Dneska nemôžeš dôverovať nikomu. Bože, už nemôžeš ani nahú fotku nikomu to poslať bez stresu. To radšej akože 42 rozbitých toaliet. Takto. Radšej proste zničený fotky nábytok firemný. Fotky posielame bez hlavy, ja to opakujem, ženy, do nekonečna. Áno. Holé fotky bez hlavy. Presne tak. Troška sa poistite. Teraz sa môže zdať fajn. O rok. Kto vie? A nevieš, že či on náhodou proste sa mu niečo, aj keby bol normálny, nestane niečo a proste nezačne mu nejaká diagnóza fungovať. To sa tiež akože... No jasné. Poznám zo pár prípadov, že chalán bol normálny a proste o 2 roky niečo si šňupol do nosa a akože hýbaj, proste úplná zmena charakteru a čohokoľvek. Čiže, halo, takzvané venušine fotky... Viestonické, v mojom prípade. Bez hlavy a bez rúk. Ale milujem, keď že máš tetovačku bez rúk. Pani dala akú výchovnú. Šňupol si niečo do nosa, začína to marihuanou, končí to heroínom a potom sa úplne zmenia. Ty si normálne dala túto prednášku, výborné. No halo, ale toto som rozprávala naozaj milujem. Príbeh, ktorý poznám. Milujem. A tak musela som dať aj pár výchovných. Vychovávaj. Aj mňa. Teba sa nedá, Eva. Ale dá sa ma. Čo, ja som slušné dievča. No, ale je slušné dievča z Horávy. Hej. Hej. Au, mňa bolí chrbát. Zaseknutý nerv. Prvá vrázka, zaseknutý nerv. Ja už cítim tú 30-ku regulérne. 2 mesiace po 30-ni ja to už cítim, Peti. Áno. To len není sranda. 30-kový nerv. Hej. No ale už chápem, čo tie ľudia hovoria, že po 30-ke sa všetko zmení. Ja že halo, ja sa cítim fantasticky. No nie, není to tak. Halo, ja som sa až po 40-ke začala cítiť tak ako ty. To bude asi génmi a mladým džusom v mojich tepnách. Ahojte, aukiny, tak o vzťahu, nevzťahu na pracovisku.
Môžu povedať, i kdyby prišli další tri koronové kríze. Ale ve skratce, minulý rok v léte som si začala se svým kamarádem. Počase se to přesunulo v něco víc. Jak u mě, tak u něj. No a do toho som začala hned po prázdninách pracovať ve firmě, která mi dělá manažéra. Oficiálne spolu nejsme. Neoficiálne všichni ví, že ano. Já už bych to chtěla dál posunout, ale strašně se bojím, že jakmile to ofiko vyjde najevo, zbortí se kariéra jemu i mne a celkovo to nevíde. Já rozmýšlám, že aké... Teraz ma napadlo to isté, čo teba. Že pri akých... Prácach. Takže oba neustále děláme, že nic, i když spolu soukromí flirtujeme o 106 a scházíme se dál. Nevím, jak z téhle šlamastiky ven. Je to prototyp ideálního chlapa pro mě, protože se mnou to není vůbec lehký. Myslím si, on to má stejně. Třešničkou na dortu je, že bydlí u mě v bytě, který pronajímám a budu se do něj na začátku příštího roku stěhovat. No, mohl by tam rovnou zůstat. Když ne jako můj partner, tak třeba jako moc pěkná dekorace. To je zlaté. Tak tu budeš bývať, tuto dokuta ti dám usteliem, aby si mi tam bola. Svietil do noci ako pekná lampička. No, vieš, keby ste boli dvaja kozmonauti. On kozmonaut, ty kozmonautka. Tak to je asi pohode, nie? Ja si myslím, že len skôr tak ako korporátne firmy to majú niekde v etickom kódexe, že nemôžu... Ja ti neviem, akože videla som to v nejakých filmoch, že to bolo nevhodné. Z nejakých príčin, ale priznám sa, že ja som to tuto ešte v našich končinách nejako nezažila, ale je pravda, že ja sa úplne akože v tejto biznisfére veľmi neorientujem. No s nadriadením je to niekde akože brutálny problém. Áno, ale že čím by sa zbortila jeho a jej kariéra? No pretože tým, že napríklad keď je on šéf alebo ona šéfka a niečo robí so zamestnancom, tak je tam okamžite podľa mňa zlá krv medzi kolegami, pretože je to, že zvýhodňovanie, vieš, infošky, pikajdy, hocičo. Mm-hmm. Že ja by som si teda posvietila na kolegyňu, ktorá spáva so šéfom. Evi. Ja by som si na všetkých posvietila stále, ja to milujem. Evi, teba už v živote nikto nezamestná, keby si náhodou prestala zabávať tento národ. Preboha. Po tomto podcaste, Evi, nemáš šancu ani v kamenej predajni. Ja už nechcem nič iné robiť iba v kamenej predajni. Nie, ja si myslím, že je to kvôli tomuto. Kvôli tomu, že ide o to, že podľa mňa, keď sa vzťah rozpadne, tak to veľmi vplýva na efektivitu práce daného človeka. No, dobre, potom vieš druhá čo? Vec je, že keď sa háda... Vieš, že niektorí ľudia sú takí? Takto, ja už riešim, nie už mozog, akože no, vieš... No, poď, už pracuje, už ručičky. Takže idú. Z toho vyplýva, že ty ešte nemáš ujasnené, respektíve úplne nevieš, že či on by do toho oficiálneho vzťahu išiel. Ale keďže sa tak dlho stretávate, ja si myslím, že túto otázku možno normálne, že treba vyvolať. Samozrejme, láskyplne, nepriviazať ho niekde o nejakú mrežu. Svatarori Rey hovorí, že ty máš hovoriť cez svoje pocity a možno to povedať, že proste ja to cítim takto, máme sa radi a viem. A no, najprv si vyjasni, že či vôbec on to vníma rovnako. A ďalšia vec, že, a to som tiež zažila, že keď vlastne... V tej firme, ktorej som pracovala, to ako keby nebol problém nejaký, že nebolo v tých výhláškach korporátnych, že nesmiete byť spolu, ale ten, ktorý ako keby zarábal menej alebo mal menší kariérny, možnosť menšieho kariérneho postupu, môže odísť do nejakej inej firmy. Chápeš? Mm-hmm. Z toho vyplýva, že on je na nejakej vyššej pozícii, možno proste akože tam je zabehaný a možno si ako keby sa dohodnúť, že proste zatiaľ si budete akože hľadať prácu niekde inde. Lebo to by možno mohlo byť riešenie, lebo keď už budete v dvoch rozdielných firmách robiť, tak už tam môže nastať aj... Druhá vec, mňa iba napadlo k tomu, čo si ty hovorila, že či ona chce vedieť. Vždy, muž nikdy neotvára takéto témy. Žena je vždy tá, ktorá prináša tému, prináša problém a muž je to, ano. Ktorý sa napojí. Žena je vždy hýbateľ. Alebo v hýbateľ. Tvojom prípade prináša neriešiteľný problém. Halo. Takže myslí na to, že to musíš otvoriť. Jednoducho, on to, že nikdy neotvorí a otvor to ty a nech viete, ano, čo lebo sa bude diať. Pravda je, že veľa mužov, ktorých poznám, samozrejme nedá sa všetko generalizovať, ale naozaj muži, akože kým to ty neotvoríš, tak oni to neriešia. Oni ale oni to akože proste nemá, že podľa mňa budú to riešiť vtedy, keď ty s tým ano, prídeš. Áno, nemá to vo výbave. A problém sa nemusí riešiť tak, že akože toho druhého ako pritisneš k múru. Nie, len mať konverzáciu. Áno, s nožikom na tortu, hej? Normálne akože... keď si tak strašne dobre rozumiete a podľa toho, čo vidím, si naozaj veľmi zamilovaná a aj on, tak by bolo super akože v nejakej normálnej komunikácie si to povedať. Si to ako keby povedať. Nožik a možno... by som mala akože blízko, ale... ale nie. Na nočnom stolíku. Napríklad som čítala aj niekde článok, myslím, že v nejakom blogu Profesie to bolo, že
že aké sú výhody, lebo všade vidíš nevýhody toho lásky na pracovisku a tu boli výhody, ktoré ma že celkom pobavili. Je to blog, ktorý napísala Lucia Belanová, aby som bola korektná. 7 výhod, ktoré prináša láska na pracovisku. Napíšem v bodoch. Že môžeš ľahko nájsť tú lásku však na pracovisku, hej, kolega. Máte okamžite spoločnú tému, ano. Čo je výborné na úvod. Nemusíš sa opiť na totálne handry, aby si vymyslel tému niekde v barekeci. Ale už vieš, ohováračka hneď. Jasné. Že výhoda ďalšia je, že začínate sa do práce tešiť. Čo môže byť skvelý ako motiva. Že skvelá motivácia. A že ušetríte za cestovanie. Že môžete ísť rovnakým autom. Ale tak akože, tak to je veľmi praktická úplne rada. Nový pohľad na to, že toto je že jediný článok široko ďaleko, ktorý som našla, ktorý hovorí o benefitoch. Presne, tak môžeš ušetriť. Na pracovisku. Môžeš ušetriť. Že aj sa tešíš do roboty, lebo však aj nejaká zábava. Hej, to je pravda. Ale ja si myslím, že tých vzťahov na pracovisku je strašne veľa. A vždy mnohokrát teda aj z neoficiálnených. A ľudia si vždycky hľadajú spôsob, ako sa tešiť do práce, nie? Ako sa tešiť zo života a tešiť sa do práce. No. Zdravím krásne dámy, vždycky som byla proti vzťahom na pracovišti, teď mám jeden takový vzťah už 3 roky. Z práce som ja odešla, přítel zústal. Spousta kolegov se mnou se přestala kvôli našemu vzťahu baviť, přítel je o 14 let starší, tak měli asi pocit, že z toho něco mám. Avšak to znáte, závisť svine, nejlepší je mít všechny a všechno do jisté míry u prdele. Je to váš život. No, moja zlatá, a ty tak. Si práve odpovedala na predošlú dilemu našej poslucháčky. No jasne. Takto. Proste, keď vám naozaj ide o to, že chcete byť spolu, ty si odišla a máš všetkých u prdele, lebo ich aj u prdele treba mať. Áno, lebo je to tvoj život, tak musíš byť ty spokojná. Fantasticky. Vlastne ti poradila. Naše poslucháčky si poradila. Ježišmaria, milujem. To je taký networking emócií. Áno. A vzťahov. No. Že teraz si pomohli vlastne navzájom. A my no, sme tu ako taký mediátor. Áno. Mediátor problémov. No, tu máme ešte jeden vzťah, ktorý funguje. Dajme. První vec, dokud sa spolu dá sa, jakmile sa rozjedete, nevím proč, asi to bude tým, že v té práci pracovala i jeho maminka ako vedoucí řádku let a všechny vedoucí byli spolu kamošky, tak nastává peklo na zemi. Moja zlata, mať svokru v práci. Držala sem ty pohledy ženské, to ticho, když sa prišli na šatnu, šepkání a tá atmoška, jakmile ale začali dělat na schvály, co umí a vymyslí jenom ženy, že vám v práci chtějí dělat problémy, takže se neštítí pro vás chodit a ty věci předělávat a td. Aby ste pak vy měli průser a těžkosti. Nikdy nezapomenu na ten den, kdy jsem ráno klasicky začínala a před otevřením obchodu si rozesla nové cedulky s akčníma cenama. Jsem svědomitá a pečlivá a najednou vás volají na informace, víkend, takže blázinec, akce, takže hotová sodoma komora a vidíte ten výraz recepční, že vás chce zabít. Někdo popřehazoval ty štítky a tím pádem všichni nakupovali zle a pak chodili hromadně na informace. Fíha, ale paní kolegyně, takže maminky ne. Maminka odmětnutého chlapca normálně takto zavarila. Je ještě horšie. Že toto je že next level, že jednak asi on tam robí tiež peklo jeho vidieť a jeho maminka ti spraví peklo zo života, ježe vymakané. Takže vždy je to riziko, pracovať spolu je náročné a ne pro každého. Určite je to přítěž tomu vztahu, ale dobrý vztah to i provierí. Ten je druhý vzťah, klape už 10 let a bude dokonca svadba příští rok v Dolním Kubíně, Evi. Pardon, píšem odkaz Peti, to je jedno. Teším Peťka, sa. Peťka, ľúbim ťa. Čo si mám o tom myslieť? Evi, vieš, že vzťahy na pracovisku. Vzťahy na pracovisku. Vidíš, ja som za. Radšej, ja som otvorená. Radšej knihu ako vzťahy na pracovisku. Dobre, Peťa ma práve odmietla. Moje zronené ego. Prečíta vieš, posledný Evi, príbeh a rozlúčime sa. Vieš, navždy. Že by to pre nás bolo náročné. Toľko rozbitých stoličiek a toľko emócií. A stolov a emócií. Môj ty pán. V jednom priestore, že teším sa zo sledu v Dolnom Kubíne. Neviem si ani len predstaviť peklo svokry a toho chlapca. To muselo byť, že hrozné. Mm-hmm. Na záver by sme si mohli dať taký happy end. Mm-hmm. Keďže ty si zničila už na vzťah, tak troška to pozbierame, túto atmosféru smutnú, ktorá tu nastala, Peti. Vďaka tebe. Ďakujeme. V rámci celého podcastu, všetkých posloček ti ďakujeme. Som tak za nás zlá súdička. Zlá súdička. Tohto podcastu. Zle si usúdila, že by nám to neklapalo.
Tak na tému vzťahy na pracovisku. Ja, 19-ročná na letnej brigáde, rozprávala som o šéfovi, že je posledný arogantný chuj, lebo sa tak ku mne celý čas správal. Dopadla som tak, že som skončila s ním. Nakoniec sa z neho nevyklul chuj, ale láskavý a inteligentný muž, s ktorým som dodnes. Rodičia to znášali zo začiatku o dosť horšie, keďže som im ho predtým opisovala ako debila, čo po mne len huláka a kritizuje všetko, čo spravím. Opisovala som ho so slovami, je dôležitý ako hovno v tráve. Dnes mám už pocit, že húkam po ňom ja a kritizujem ho za všetko, čo spraví. Čo už, karta sa nám otočila. Čiže takýto krásny happy end, že áno, môže to fungovať, aj keď je zdanlivo arogantné hovno v tráve. Áno. Toto, vieš čo, ale tieto arogantné hovno v tráve, oni ťa akože veľmi dokážu prekvapiť a podľa mňa je to aj celkom vhodné na tému, lebo veľa ľudí ťa vlastne vie prekvapiť. Príjemne. Aj nepríjemne, ale akože väčšinou tieto arogantné hovna v tráve, ono tak ja mám skúsenosť s tým, že ono potom zrazu, keď zistí, že je to akože fan človek, že je to len nejaká obrana, tak akože to vie akože veľa narobiť s hormónmi. No jasné. Každopádne. Každopádne my končíme, Evi. Ale nie navždy. Vieš, že aj keď som ťa Peti práve neviem, odmietla neviem. Náš vzťah, nás ťa bude aj naďalej mám intenzívny. Mám hlavu otočenú tak, aby som Peti nevidela do očí. Ty máš hlavu otočenú tak, aby ťa neseklo, prosím. Inak. Stojí mi to za to. Ty tu nerob tieto drahoty. Tento postoj mi stojí za to. Lebo ja ťa budem musieť vynášať dolu schodami. Totiž my nahrávame tento podcast v mezaníne. Teraz sa vo vnútri. Teraz sa vo vnútri vyvýšená. No. Čiže keď Evu sekne, tak ja som v prdeli. Buď ťa musím vyhodiť cez terasu. Alebo sa skotulám. Alebo sa skotulám. A nejak to hádam dám. Potočí tých schodoch. Veľmi úzko. Ale určite to dá na Instagram. Každopádne, ďakujeme. No ja sa strašne teším za tieto príbehy. Za vaše príbehy. Lebo vy nám dokazujete, že život ide ďalej. Čokoľvek my sa snažíme vyriešiť, je to úplne jedno, lebo proste ten život a tie feromóny a hormóny a hoci, čo si proste žijú svojim životom. Hročíme, cvakáme, ideme. Dúfam, že sme poradili a v každom prípade tu nám poslal jeden náš obľúbený poslucháč, ktorý nás má rád a my máme radi teba. Škoda, že ťa nemôžem menovať, ale je to chlap. No. Ktorý to myslím povedal veľmi za nás. Je to dobrý nápad, keď viem, že čo skoro v práci skončím. Staré známe, neser tam, kde ješ. A toto sú naše posledné slová podcastu. Predtým je sa Eva skotula s kodami. Čaute. Čauko. ZAPO. Zábava v podcastoch. Primár mi hovorí, že čo tam grcáš? Hovorím, a čo mám ísť domov? No slúžiš, no, tak to nejak vydrž. No. Keď som začal robiť náre vo vojenskej, a my sme tam 3 mesiace nemali pacienta. Tak ma tam šuplí, že od januára idem a povedali mi to tesne pred Vianocami, tak ja posratý som bol celé Vianoce a už som sa videl, že Ježiš, mne tam dosť umre a tak. Doktor má Filipa. Ja som doktor. Ja som sestra brat, budem si hovoriť brat, je lepšie asi. Ale menom si Filip. Tak, doktor má Filipa. Čo nevieš, tu už to vieš. Možno lepšie by bolo povedané, že doktor mal Filipa, lebo nespolupracujeme toľko, ako kedysi. A bolo to zlaté náhodou, ja si to dobre pamätám. No my sme boli niekedy aj neriadené strely troška, že tam. Doktor má Filipa. To sú skutočné príbehy z nemocnice. Doktor sa opýtal, čo je, a ona, pán doktor, dajte mi magnésko do zadku, poprosím, admirál, vyberete varfarin, mne to nevadí. Ak ste radi pozerali kliniku Grace, pohotovosť doktora Hausa alebo nemocnicu na okraji mesta, tento podcast budete milovať. Ja ten defibrilátor, potom tá brašňa, doktorka akože iba opätky a fulendoskop, hej, a došli sme tam, teda zložil som to ruky takto. Triaška, hej. Brycho, natiahnite lieky, ja rozklepaný, nedodýchaný, nie? Doktor má Filipa.